trik, teraz to bude väčší a väčší hrot, že? Takže ideš na to. Brieflip. Brieflip? Brieflip, neviem čo to je, ale bude to crazy. Poďme! Poď! Ty kokos, no tak toto si dovol skočiť na kolobežke, paráda. Poď! Jaj, toto bolo tesné, uvidíme druhý pokus. Krásne, aj toto bolo tesné. Chalani, druhý pokus. No, tak toto nebolo odjazdené, škoda. Ale dobrý pokus každopádne, dobrý pokus. Poď, môžeš. Aj toto bolo tesné.